Je to pravda, od veka šaty robia človeka. Aj na základe tohto starého známeho hesla sme sa vybrali do bratislavských ulíc pýtať sa ľudí, čo sa im páči, poprípade nepáči zo súčasných módnych trendov. Čo sa ti páči, poprípade nepáči zo súčasných módnych trendov a prečo? No, hlavne tie úzké rifle na chlapcoch. To sú také... Také divné mi to príde, proste to není chlapčenské. Nepáčia sa mi kankeny, lebo je to také celkom hanenie tej kultúry severskej. Neviem, nepáči sa mi to, lebo to malo istú uniformitu kvôli tým študentom tam a zrazu to má každý a je to veľmi také, že už to stratilo to čaro toho batohu. A čo sa ti páči? Všeličo, taká nekonvenčnosť. Také keď vidím, že niekoho, kto je úplne opačne ako väčšina ľudí. Nepáči sa mi, keď majú dievčatá kraťa sa zarezané takým spôsobom, že im vidno celý zadok. Páči sa mi o black and white veci a skôr taký monochrom. Mne sa strašne nepáčia tie strašne otrhané gate. To je, neviem, jednoducho úplne zbytočné podľa mňa. Je v tom zima, trhá sa to ešte viac, keď to kúpite a je to katastrofa. Mne sa strašne páčia také retro veci z tých 50-tych, 60-tych rokov, tie veľké sukne a také jednoduché a páčilo by sa mi strašne, keby sa to všetko vráti naspäť. Trendy? No, sukne sú fajn, ale aj šaty, keď je leto. A čo sa ti nepáči z tých modných trendov? Čo sa mi nepáči? Ťažko povedať, no záleží od toho, aký kto má vkus, ale ja som taký v pohode tomuto. Najviac sa mi nepáči, keď dievčatá sú moc vyobliekané, ako tak, že viacero farieb. Ja mám taký vkus, že preferujem jednofarebné. Čo sa ti páči alebo nepáči zo súčasných modných trendov a prečo? Nepáčia sa mi tie vysoké platformy, ktoré sú plné. To mojim očiam veľmi, veľmi nereže. A čo sa mi páči, možno na každej žene, určite sa mi páči, keď má klobúk. Myslím, že to dodáva taký šmrnc. Mne sa nepáčia zvonače, lebo nechcem, aby sa vrátili naspäť do trendov. Preferujem skôr úzke nohavice. Takže to by som bola veľmi nerada, ak by to prevládlo. V poslednej dobe dosť idú aj tie vlastne kvetinové vzory. Áno. To sa mi začalo dosť páčiť, napríklad túto sezónu, a ináč sa mi ľúbia jednoduché farby. Bežová, šedá, biela. Čo sa mi nepáči? Neviem, asi ten štýl, že všetci chcú čo najviac značiek mať na sebe, aj keď to vyzerá od zako zle, len aby sa zapáčili. Určite sa mi nepáčia také tie šiaké tielka, proste čo chlapom hneď vytrčá pomaly polovička tela. A určite na ženách sa mi nepáčia tiež také tie mini kraťasky alebo mini sukne. A čo sa ti páči? Niečo skôr také elegantnejšie, by som povedala. Také formálnejšie, ako je napríklad kravata alebo sako. Tak určite sa mi páčia také krátke riflové sukne, ktoré sa podľa mňa dostali zase do mody. To je super, aj to pekne vyzerá esteticky. Ale totálna katastrofa sú tie papučky, šlapky s tou kožušinkou na vrchu. Alebo celkovo nemám veľmi rada, keď niekto sa po meste promenáduje len v takých gumených šlapkách. Že ja si myslím, že to je skôr nakúpali z konie len tak do mesta. Takže toto je úplne že zlé podľa mňa. Slováci majú v tom jasno. A čo ty, súhlasíš s nimi? Daj nám vedieť do komentára a nezabudni odoberať náš YouTube a sledovať náš Instagramový profil.